Na hraniciach s Ukrajinou nosia bábetka na rukách aj policajti a colníci. Niektorí dobrovoľníci z Čiech a zo Slovenska nespali už viac ako 30 hodín. Hasiči tlačia kufre, podávajú horúci čaj aj jedlo. V Ubli dokázali fungovať úplne cudzí ľudia ako jeden zohraný tým. Dnes medzi ľudí z Ukrajiny priamo na hraničný priechod prišla aj naša prezidentka. Maličký Miša v kočíku ju počas rozhovorov chytil za ruku a nechcel pustiť. Deň štvrtý. Dobrovoľníci na hraniciach, ktorí sa predtým nepoznali, fungujú ako roky zohraná partia. Počet žien a detí z Ukrajiny sa zvýšil o ďalšie tisícky. Od začiatku vojny prekročilo východnú hranicu viac ako 27 tisíc ľudí. Dnes priamo na hranicu prišla aj prezidentka Zuzana Čaputová. Sama som mamou a predstava, že sa mám do hodiny zbaliť a zachrániť seba a svoje deti, svojich najbližších príbuzných pred hrozbou vojny, naozaj sa to zdá byť v tejto dobe úplne nepredstaviteľné. Takže mala som pocit, že sú v podstate unavení, ale šťastní, že sú u nás. Aj maličký Miša s mamou zanechali na Ukrajine všetko a práve prekročili našu hranicu. A chlapček počas rozhovorov chytil našu prezidentku za ruku. Pomáha každý. Vidieť policajta či colníka s bábetkom na rukách už nie je nič výnimočné. Na hraniciach pomáha aj množstvo dobrovoľníkov z Českej republiky. Organizujú transporty aj ubytovanie. Hovoria, že nespali vyše 30 hodín, no vedia, že aj oni sa musia vysporiadať s utrpením, ktoré vidia. Ja som vyčerpaná a snažím sa fungovať. Ja nemám čas na emoce. Ne, ako moje emoce tady vôbec nehrajú roli teď. Dávid býva v Michalovciach, 50 kilometrov od Uble. Pracuje ako vodoinštalatér. Voľno dostal iba na pár dní, no presne vie, ako ho využije. Sme tu 2 dní, spali sme asi dokopy 2 hodiny, pomáhali sme na hranici, sme boli. Tak, oddychnem si potom. Červenokrížiaci vedia, že deti sú najviac zraniteľné. Aj takto im pomáhajú prekonať smútok za domovom. Za posledných 24 hodín to bolo vyše 4700 ľudí. Dneska počítam, že toto číslo zo včerajška určite prekročíme. Tu už sledujete zábery z druhej strany hranice. Unavené ženy s deťmi čakajú hodiny, kým prídu na rad. Čakacie doby by sa však mali na hraničnom priechode v Ubli znížiť. Som veľmi rada, že konkrétne na tomto hraničnom priechode sa podarilo zhruba pred hodinou dohodnúť, že ten proces sa ešte urýchli, že sa skráti to administratívne vybavovanie. Na dvoch kamiónoch bolo dopravených vyše 40 tón humanitárnej pomoci. Prezidentka ju darovala nielen pre ukrajinských utečencov, ale aj pre chudobnejšie rodiny v regióne. Slováci počas týchto dní ukázali obrovskú spolupatričnosť. Aktuálne sú však sklady plné. A vašu pomoc budeme potrebovať. Nie však v tejto chvíli. Prosím, nechajte si u seba doma a príde čas, keď vás o ňu znova požiadame. Ďakujem vám všetkým. Zo slovensko-ukrajinskej hranice Katarína Kleknerová, televízia JOJ. V pohraničí s Ukrajinou pôsobí množstvo humanitárnych organizácií a dobrovoľníkov. Medzi nich sa zaradila aj česká spevácka hviezda David Koller. Po vypuknutí vojnového konfliktu spolu s manželkou zorganizoval finančnú zbierku a za získané peniaze nakúpil nevyhnutné veci pre utečencov. Dokonca ich osobne priviezol až na hraničnú čiaru. A tam naložil matku s deťmi a odviezol ich do Česka. David dlho nerozmýšľal, išlo o spontánny nápad. Jednoducho chcel pomôcť týmto ľuďom. No já myslím, že potřebuju od nás všech pomoc a potřebuju se sem rychle dostat, aby nebyli nemocní, pak to bude ještě dražší. Problémom jsou čakacie doby na ukrajinské straně. Tisíce matiek s dětmi tam stoja v kilometrových radoch dlhé hodiny, vodně aj v noci, za každého počasia. Oni trpí ještě aj tady. Aby sa dostali sem. Ako 10 hodín my šli z Ukrajiny do Slovenska, ale tady u vás to bolo rýchle. Pomoc od Kollerovcov tak smerovala priamo na Ukrajinu, k týmto ľuďom. Nakúpené veci sa na základe špeciálneho povolenia prekladali z dodávky do dodávky v medzihraničnom pásme. Všim tým detem, ktorí to majú strašne, strašne složitý. Neumím si to predstaviť. Pane! Všechny možné věci, od jídla, prostě hlavně pro děti malé a
a něco teplýho, různý spodky, svršky a tak. Vyložením tovaru a vecí na hranici sa pomoc nekončí. Majitelia dopravných prostriedkov sa v zápätí registrujú a ponúkajú utečencom bezplatný odvoz hranice. Aj pre Dávida to bola samozrejmosť. Dobre, my sa vám ozveme, keď budeme mať nazbieraných ľudí. Malo by to byť možno ešte dneska. Možno, že aj dneska. 10 000 ľudí stojí a čekají na to, když ich pustí. Aj s deckama. Z Vyšného nemeckého Peter Sabo, televízia JOJ.